Ten rangský zrecopit dalším videu a ano, odhodlal som sa, natáčame hororovku, ideme na to, povedali ste, že to chcete, ja som povedal tiež, že to chcem, teraz to trocha lutujem, ale do prdele s tým, kurňa, ideme na to. Dobre, toto je hra PT, ako môžete vidieť, možno niektorí z vás túto hru poznajú. Je to teda bola táto hra kedysi na PlayStation iba, ale niekto ju v podstate naportoval na počítač. No a teda som teda tu a hrám ju, no. Opredele, bolo mi to treba. Dobre, kúplne zavretá, očividne. Wow, musím povedať, že ten, čo to robil, urobil fakt kus roboty, pretože toto je dosť... desie. Dobre, čo tu mám, nejaký lístok alebo čo? Dávaj si pozor. Diera vo dverách. Je oddelená realita. Jediné ja je ja. Si si istý, že jediné ty je ty? Myslím, že zahráme hororovú hru a nie, že tu sme na hodine filozofie. OK, no dobre, fajn. Ale nepustím ma ďalej, čo? OK. Dobre, ale čo to je? Ježiši Kriste, vidíte to, čo ja? Keď stane niečo vybehne, sa poserem. Do prdele. To nemyslíš vážne, otvor dvere. Do prdele, čo to je za zvuk? Bože, nie. Nepáči sa mi to. OK. Neviem otvoriť dvere, to je dobré. Áno. Presne tak, môžeme byť radi. Dobre, ale čo sa tu deje? Toto nie je úplne jak to PT-čko, ktoré si pamätám z PlayStationu, toto je niečo iné. Čo to je za zvuk? Hej, ja to počujem tu najsilnejšie, ale čo to je? Dopredel, odkiaľ to ide? Ježiš. Okej. Okay. Je to ticho. Ježiš, ja sa v tejto hre úplne budem otáčať, mám taký rešpekt voči tomu. Že proste... Vidíte to, čo ja, ten tieň, toto nie som ja, to niečo, to predle, nie som ja, niečo musí ísť do ryti. Za mnou niečo musí ísť, ja sa neotočím. Je to zvo, sreba to, veš, do predle. Dobrý, máš fáby, dobre, to je v pohode, nič sa nedeje, nič sa čemu není, okej, okay, v pohode, kámo. Bože, ja som v ríti úplne z tohto, čo to je, do prdele, prečo som si povedal, že si natočím hororovku? Do prdele! Prečo blíka svetlo? Ježiš, pustíme ďalej. Ježiš. Ja nejdem naspäť. Ani pádu ma tam nedostane, o bože. Otvor tie dvere, prosím. Pomeň, to je východ. Nič, super, paráda, že ma to neprekvapuje. Čo teraz? Ja nechcem ísť, ne, toto je ako, ďakujem, akože, som pustiť do kúpeľ, ne, bože. Ne. Dobre, nič, dobre, pohode, okej, okay, cajk, jo. Asi mám ísť naspäť k tým dverám, ja neviem, už fakt, alebo tu niečo, že by bolo. Do ryti. Nič, dobre, v pohode. Prečo to hrám? Do prdele, prečo to hrám? Tak už akože 23:59, asi 5 minút. Čo toto má do prdele byť? What the fuck? Nie, kurňa, ja nechcem ísť za roh. Ježiš, tam niečo bude, že tam niečo bude. Ou, to tu zaslo ešte aj. Do prdele, čo to bolo? Do prdele, čo to je? Nie, daj mi pokoj, nikam jedem. Čau, maj sa, s Bohom. Kurňa. Bože. Čo máme teraz robiť? Jak tomu nechcem ísť?
Ja k tomu nepôjdem, chápeš? Bože dobrý, môj bože dobrý. Ani neviete, ako mi odláhlo práve. To je v predeli, keď je tu s nami toto, tak teraz ja neviem, čo budem robiť. Ja proste... Do prdele! To bolo hnusné, to bolo fakt hnusné. Oh fuck. Skoro som sa poštiel. ja som už dlho nič nehral takéto podobné. A vidno to. ja som fakt si odvykol, som stratil. Ja som si tlačil caps lock, proste som tu drbol po klávesnici, ak som sa skoro poštiel. No dobre, očividne to je kratšie, ako som predpokladal. Takže toto bolo Pilnity, teda PTčko na počítač. Fú, toto bolo zlé. Dobre, ja som skoro pritom zomrel. Ale musím uznať, že som si to v niektorých častiach užíval, takže ak aj vy, tak zanechajte pozitívne hodnotenie, komentár. Ale teda, ja začnem točiť tieto hry. Ja proste mňa to vždycky bavilo. A keď som sa pri tom bal jak chuj, ale bavilo ma to vždycky, takže ja to budem robiť. A ja vám ďakujem za podporu teda, ktorú ste vyjadrili, ak som sa vás na to pýtal. Takže ja vám ešte raz ďakujem, že ste sledovali toto video. A majte sa.